Zase mi dáva zbytočné otázky. V predošlom videu sme začali našu tajnú obálkovú misiu. Zostali nám ešte 2 obálky, tak poďme niekoho nájsť. Čau, ahoj. Ahoj. Môžem ťa na otázku jednu vyrušiť? Poznáš papinky? Tak poznám, čo by som nepoznal. Počúvaj, my máme takú tajnú obálkovú misiu. Ak máš čas, tak by si mohol jednu obálku vybrať a uvidíš, čo ťa v nej budeš čakať. Ideš do toho? Môžem. Ja si vyberiem Žltú? OK. Čítaj nám, čo máš v obálke. Mám zavolať svojej mame a opýtať sa jej, či pozná papinky. Ideš do toho? Fú, ale nevím. Myslíš, že bude nadávať mama? Neviem, čo mi na to mama povie. Jakože. Tak vytoč ju. Pre srandu ju vytoč. Uvidíme, čo ti povie. Ale sa ti čudujem, že si do tohto išiel. Akože na toto máš určite čokoládu jednu u mňa. To bude strašné. To bude strašné? Prosím. Ahoj. Potrebujem, Ahoj. prosím ťa, strašnú vec od teba. Áno. Otázka života a smrti. No predstav si. Že či poznáš papinky? Zase mi dáva zbytočné otázky. Jaké trapošiny sa ma pýtaš? Samozrejme, že ich poznám. Dobre, ďakujem, len to som To chcel. je všetko? Áno, len to som chcel. Dobre, ahoj. Ahoj. Vieš čo, tak za toto pošleme tvojej mame, aj tebe dáme čokoládu. Dobre? Ďakujem. Nech si trošku osladí nervy. No, tak za to, že si bol dneska taký odvážny a že si sa vôbec na to dal, že si zavolal mame, tak ti venujem 3 čokolády. Ja ti ďakujem. Uži si to a maj sa. Snáď sa niekedy Ďakujem. ešte uvidíme.